Boja sa vás malé deti? Štekajú na vás psi? Slovom, zdá sa vám, že ste škaredá? Vašim mindrákom odzvonilo, je tu poradňa krásy Šereď a s ňou liek na každé vaše trápenie. Moje meno je Lucia Kolárová a som odborníčka a tá dáma, ktorá tak krásne zlieza ku mne nadol, to je odborníčka na všetko, pani Erika. Príjemný dobrý deň. Nie som rozmazaná, Máte pani. to krásne ako vždy, ale už začíname. Poradňa krásy Šereď je tu pre vás, milí priatelia, a s ňou historicky prvé liečivé video. Ale pani Ľudská, nehrbáte sa a už prečítajte otázku, ktorú nám dnes poslala pani Klárika z Piešťan. Milá poradňa krásy Šereď, s príchodom jesene sme s mojím manželom Eugenom vypustili v záhrade bazén. A odvtedy brainstormujeme, ako taký prázdny bazén využiť. Čo by ste urobili vy? No, Klárika, ja by som sa v prvom rade prestala tak hlúpo vypytovať. Veď, Klári, ty si môžeš v prázdnom bazéne zatancovať poklad. Pani Ľudská ti už ukazuje, ako na to. No, toto je trošičku taký vietnejší tanec, ale dá sa aj odvážnejšie, Klári. Ale Klári, vy si môžete do prázdneho bazéna chodiť, povedzme, aj nastrihať bublinkovú fóliu na presne určenú veľkosť. Presne tak, Klári, ty vezmi nožničky a už strihaj, rež, páraj. Rozumieme sa? Len mi, pani Ľudská, nepošliapte tie bublinky, lebo mi tú fóliu celú vypukáte. Prepačte. No nič, Klári, ak nesneží, ty môžeš v bazéne trebárs aj sušiť bielizeň. Alebo si, povedzme, Klári, aj zaspievať. Mama, prečo nie som pekná? Alebo si môžete, Klárika, chodiť do prázdneho bazéna aj po inšpiráciu. Ja som sa chodila do prázdneho bazéna učiť na doktora. No presne tak. V našej poradni krásy Šereď pani Lucia je tá múdra a ja som tak krásna. Ináč s tým doktorátom to je zaujímavé, že viete, že ja na to vypadám a ona ho má. No to je presne ako hovorí vám môj manžel Milan. Keď si v prázdnom bazéne, aspoň sa môžeš odraziť od dna. Zlaťúka!